Mám novú super obľúbenú, vtipnú americkú spisovateľku Mary Roach, ktorá popularizuje vedu neuveriteľne vtipným a inteligentným spôsobom a v češtine a slovenčine vyšli od nej 3 knihy. Prvá sa volá Zločin a srsť a je to skvelá knižka o tom, ako zvieratá, ako medvede, pumy a ďalšie zvieratá narušujú ľudské zákony, dráždia ľudí, zraňujú ľudí a ako proti tomuto korektnými spôsobmi bojovať. Špeciálne prvá kapitola o medveďoch sa týka aj Slovenska. Druhá kniha je veľmi bizarná, volá sa Mozky pro armádu o pozoruhodnom svete vojenskej vedy, kde spolu s vojakmi ide do rôznych bláznivých situácií a zisťuje, ako sa brániť voči takým čudným veciam, ako je napríklad hmyz, alebo neuveriteľné teplo, alebo hnačky. Sama to zažíva na vlastnej koži spolu s vojakmi a neuveriteľne vtipným, naozaj že vtipným spôsobom, ale vedecky presným spôsobom opisuje tieto situácie. A moja top najobľúbenejšia kniha, lebo sa týka toho, čo mňa zaujíma, kniha Rozdáme si to, keď sa pária sex a veda. Mary Roach o tom naozaj vtipným spôsobom rozpráva, komunikuje, osobne sa stretáva s výskumníkmi historickými, to je vlastne posledných 100 rokov iba, a súčasnými žijúcimi vedcami, ktorí skúmajú sexualitu, penisy, vagíny, klitorisy, bodyge a ďalšie iné veci, ktoré súvisia s našou sexualitou. A niektoré veci dokonca skúša aj sama na sebe. Ak chcete vtipné a inteligentné čítanie, Mary Roach je moja nová obľúbená autorka.